Takže zdravím vás pri prvom videu, ktoré bude uverejnené na tomto mojom novom kanáli. Dneska budeme natáčať hru, ktorá sa volá Call of Cthulhu. Je to strašidelná hra. A dneska je tu so mnou aj... Ako sa voláš? Čaute, ja som Dominik. Áno, je tu Dominik. Tak skrátke Dominik, povedz nám, čo ty zvykneš hrávať. Ja zvyknem hrávať väčšinou World of Warcraft. Keď mám čas, samozrejme, napríklad cez víkendy. Nechcem robiť nejakú reklamu na nejaký server alebo niečo, ale fakt jeden dobrý server poznám, je to RebelVow. Keď kľudne chcete, môžeme na to píšte do komentárov, môžeme spraviť na to nejakú recenziu na ten server, samozrejme, a uvidíme. Dobre, ďakujeme za tento svieži komentár. My už môžeme začať hrať. Toto úvodné intro, alebo neviem, či tak môžem nazvať, je dosť dlhé. Čiže to môžem rovno preskočiť. Akože bude sa to odohrávať v ústave pre choromyselných. Či? Asi áno. V podstate. Dobre, myslím, že aj toto môžeme preskočiť. A rovno môžeme ísť už hrať. Takže práve sa nachádzame v štáte Massachusetts. Aspoň teda myslím. How you doing, kid? Good, sir. Is it true what they say about you? Depends on what they're saying. That you've cracked cases. Where there was no evidence. You shouldn't believe everything you hear. Ďakujeme za názor. Dominik je trošku lenivý a hrá sa tuto na tablete, čiže sa mu moc nechce hovoriť. Evening, Jack. Glad you could join the freak show. How's it looking, Henry? I don't like this one bitch. Check the alley out and ready. Moc ho zaujala hra, kde ničí hradby. Can we trust him? Nope. Ináč pôvodne sme mali natáčať Sumotori Dreams, ale to nejako nevydalo, tak sme sa rozhodli, že predsa natočíme toto. Nejaký divný patrón je tam vo vnútri. Dobre. Tak ideme do budovy. Toto je symbol, pri ktorom sa vlastne ukladá hra. A my ju nebudeme teraz ukladať. Ideme rovno hore. Ťažky. Máme tu nejakého divného patróna. Hneď umrel, ako ma zbadal. To je dobre, to sa mi ľúbi toto. Ďakujem pekne. Máme tu divného patróna číslo 2. Teraz takú pecku, čo schýta do hlavy. Toto už hral. Dávnejšie. Ďakujem. Ďakujem, dobre si to študoval predtým. Tak dobre, no chvíľku. Chceme pokračovať. Vyskúšame klíčky. Nič. Tak ideme skúsiť dole klíčky. Dúfam, že tu budú pasovať. It's the wrong key. It's locked. Špatný klíč. It's locked. It's unlocked. Jo. Tu máme nejaké ďalšie klíčky. Kľúče. This should fit the door across the hall. Dúfam, že budú pasovať do týchto. Už si to nepamätám moc presne, ako to bolo. Ale asi budú pasovať. Dobre, takže tu je odomknuté.
seem quite literate. To je nejaká knižnica. To je zrkadlo. There are definitely some strange sounds coming from this side of the room. A vlastne teraz budeme keby klesať túto do tohto podchodu. Za chvíľku mi ide autobus. Áno, Dominikovi ide autobus, čiže to musíme stihnúť. Do prdele, jak sa to otváralo? No, dobre. Čo ti pripomína tento zvuk, Dominik? If you know what I mean. Oh, fajne som sa prepadol. Well, that's just swell. Tu padajú na mňa nejaké klacky. Dávam to. Wow, márnica. Či? Jetpack Joyride. Joyride. Ale teraz hráme kalovku. Fajn. Bude, keby niečo tak na tablety s Androidom odporúčam Catapult King. Ďakujeme za reklamu. Dominikovi samozrejme. Oh. Pozri sa. Oh man. Však poď sem, nebuď kuse tam zašitý. Perie pod futrom. Elektrické kreslo. Nice man. Fajn. Zoberieme to. Horký, ale zoberieme horký kšištál. Ďakujeme. No. Ešte je horký. Horúci. Čo je toto? Ak si dobre pamätám, tak ten kryštál pôjde sem. V podstate, teraz už môžeme túto srandovnú mašinku zapnúť. Zpamätám, že to bude teraz sranda. Oh man. Ok, a kde prešiel? Prečo? Ich zatiaľ, čo ja si tu hrám, tak on mi tu prechádza na tablete. Jetpack Joyride. Kúkaj sa, aká príšera. Fajn, dúfam, že ma nezabila. Alebo? What is this? Dobre, takže... Myslím, že prvá časť hry skončila, teda sa mi v podstate hra ukladá. Keďže Dominikovi ide autobus do Bešeňovej. Áno, na výlet s geriatrom. Ďakujeme. Tak, budeme končiť a na budúce budeme kamerovať druhú časť. Takže, ak chcete, tak môžete dať like a ak veľmi chcete, tak môžete dať odber. Poprípade môžete dole do komentárov napísať, že čo by ste chceli na budúce, akú hru vidieť. Takže ďakujeme a majte sa. Yeah.